Dnes ráno v galantskej nemocnici inštalovali nový zásobník kyslíka s objemom 11 000 litrov. Ten starý s polovičnou kapacitou už nestačil. Nemocnica tiež nasadí ďalšie prístroje na nazálnu vysokoprietokovú kyslíkovú terapiu. Mali by skvalitniť liečbu a tým zachrániť viac životov. Vo štvrtok 21. januára v galantskej nemocnici nainštalovali nový vysokoobjemový zásobník kvapalného kyslíka. Pôvodný s polovičným objemom už nestačil. COVID pacienti spotrebujú extrémne veľa tohto vzácneho plynu. Starý zásobník bolo potrebné doplňať príliš často, čo bolo logisticky veľmi náročné. Vozilo sa tu na priemere raz za 3 týždne. V súčasnej dobe vozíme 3-krát do týždňa. Čiže dá sa povedať, že štvornásobne zvýšila sa spotreba medicinálneho kyslíka. Pacient, ktorému sa zle dýchá, má COVID, dýchá oveľa rýchlejšie a má počet dýchov nie normálne 5, 10, 15, ale jednoducho 30, 40 dýchov. Keď to vynásobíte 30, 40 dýchov, tak sa bavíme o 200 litroch. Takže jeden pacient za minútu dá 200 litrov otočí v plúcach. Väčší zásobník bol potrebný aj kvôli tomu, aby mohli lôžko s kyslíkovou terapiou poskytnúť väčšiemu počtu pacientov a tiež, aby mohli nasadiť viac prístrojov na nazálnu vysokoprietokovú kyslíkovú terapiu. Tie rúry musia byť na to pripravené, ten zásobník musí byť obrovský, potrebujete výtlak 6,5 baru a viac, aby ste sa dostali na tú úroveň, čo potrebujeme pre tých pacientov. V najbližších dňoch nemocnica plánuje nasadiť 8 nových prístrojov na nazálnu vysokoprietokovú kyslíkovú terapiu. Sľubujú si od nich skvalitnenie liečby poskytovanej pacientom s ochorením COVID-19. Okrem iného by nové prístroje mali zabezpečiť pacientom lepší prísun kyslíka. To znamená pre pacienta väčšiu šancu dostať viacej kyslíka do tých plúc, lebo normálnou oxygenoterapiou vidíte, že tu máme 15 litrov maximum. Tieto vysokoprietokové dokazujú na 60, dokonca 70 litrov. Takže sa dostávame skoro na 100% okysličovanie plúc pre pacientov, ktorí vyžadujú takúto podporu a majú COVID-19 a ťažký zápal plúc. A zároveň vieme zachovať to, že mu to ide iba do nožtieka, vieme zachovať jeho normálne žitie, že sa môže normálne najesť, napiť a rozprávať. Očakávajú, že sa im aj vďaka novým prístrojom podarí zachrániť viac životov. Galantská nemocnica od prechodu do červeného režimu hospitalizovala už 304 COVID pacientov z regiónov Galanty, Nitry, Nových Zámkov, Levíc a Topoľčian. Takmer 100 z nich bolo prepustených domov a 85 za toto obdobie následkom diagnózy zomrelo. V tomto momente máme v nemocnici 117 pacientov s ochorením COVID-19, z toho 7 sú na umelej plúcnej ventilácii. Situáciu komplikujú výpadky personálu. Stále nám okolo 100 zamestnancov chýba, ono to cirkuluje. Niektorí, u ktorých rekonvalescencia po prekonaní ochorenia trvá dlhšie, tak sa preklopujú vlastne z tých covidových péniek už na dlhodobejšie penky, takže stále je to okolo 100 zamestnancov. Okrem väčšieho zásobníka inštalovali aj výkonnejší odparovač, ktorý zabezpečí potrebný prietok kyslíka v rozvodoch nemocničného monobloku. Nemocnica má v súčasnosti 113 lôžok s priamym prívodom kyslíka a 10 lôžok s umelou pľúcnou ventiláciou. Gabriela Halánová, Televízia Krea.